Vy ma nemôžete len tak zatknúť, ja som tej bankovky nesfalšoval. Je tu ešte jedna možnosť, ktorá by mohla fungovať ako uľahčujúca okolnosť. Že ma pozvete na rande. Ja neviem, ako vysvetlím doma rodine, že som sa tajne vydala, že mám 6-ročné dieťa. Prišla som vám povedať, že si vyprosím, aby ste o mne šírili nezmysly pred ostatnými lekármi. Ja som slušná žena. Mohla by si zavolať tej Fraňovej a poprosiť ju, nech nepoužíva Lucínu fotku? Na niektorých fotkách trochu škúli. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.